Prehali sme to, Baš. Tomi! To čo si hodil? Bože, to je väčší darček ako Univerz. Tomi! To čo si hodil? To čo si hodil? Prosím, máte to natočené? Máte to natočené? To čo si hodil? Tomi! Ďakujem! Tomi! Čo ti? Mne v živote nepadol väčší darček, jak teraz! To, čo si poslal! Babka, podaj to srkadlo. Boha! To čo mám? Mám nervy, daj sem. Ja neviem, včera boli tu? Tu? Tu. Padol najväčší darček, čo mi v živote padol. Najviac mi padol Univerz. A myslím si, že toto je to väčšie ako Univerz? Ľudia, je to väčšie ako Univerz? Daj kladivol. Rozbiť kladivol. Šibe, však to bude buchot. Čo maj hlavníš? To už nepôjde, lebo to nemá poplak. Dobre stačí. Spomené. Aj kábel. Kde od toho kábela alebo niečo? Čo? Kábel alebo nejaké káble alebo čo si? Kábel som pretekol pre tebu. Ja som to nevidel. Tak si mal pozerať. A čo mal pozerať? To pozeral. Však Nepozeral si. tak ukáž normálne. Nebudem ukazovať, aká je to papagaj. Ja som to nevidel, však ukáž normálne trest spodený. Tak si